Ty ne... Damian chodil z mojou sestrnicou. To je teraz úplne peťačko, kurva, úplne ahoj. Dobre, Damian, dobre, Damian. Dobre, Damian. Som ale Rizler. Prečo mám 3 FPS, chlapci, 7 FPS, no prečo? Poď chlapci. Poďme vyhrať. Dobrý sa sekač. Veľký ping mám, more. Trúbky. Ako mňa úplne nejde, chlapci. No nie. Ale tak že on je stĺp, ten čávo. Ani prvý ten. Ty si taký? Ty si Pussy Hunter. No, ja som Pussy Hunter, som Dig Hunter. GG. Mama, dostal som, jak kahar extraherne som dostal, mama. GG. Nemám prebité. Quattro formaggi. Gula. Dobre, ešte už gubigule. No, chápem. Oni ma nezistia. Nie, nezistia ťa podľa mňa, ani šľárobka. Na tebou, ale... Nezistia! Hej, ja. Možno to už nestíhate, kedy si dávať. Nezistia. Števo! No proste chápeš, on je Batman asi. Ako tvoja starka Števo. Lebo ja už neviem. Ježiš. Aj tiež tak môže normálne v kľude lútiť a tak. Aj! Obuchal si práve rajec na hlavu. A tam je ako hlavne, že má najlepšie zbranie, vieš, ale on Najlepšie, ozaj, Boreš, fakt Števo, najlepšie. Lebo Števo ma provokuje, more. Dospí. A ho zajepala pavúk, spí už. A ty by si mali spať, čo bol vráti. Dobrú noc, Andy. Tebe hrá večerníček, to drží hubu mara. Neviem, to piedol taký, keď nikoho nepoznám. To je kinder hrošík, ty Hej, trúbka. hrošík, more. To každý pozná, ty nemáš detstvo, ty trúbka. Hej, To ozaj stojí nemám 2 eurá, chápeš, taká malinká, že chce drahé. To má ako jedlo, lebo to stalo také Nie, 40 podľa mňa teba podelávali, nestojí to dobré. Tu sú pri mne típci, ale sú 50, takže nemám šancu, ešte ho tam mám digla. Ten ser má. Jestli 50. Pri mne sú! A vidím. More. Každej strany ma dali. Chod sa zabiť. Hej, ja. No, A aká mrtka ma zasa kúpila? Ja. Tak čau ešte oné. No ne, si pičuje. A minul som si Už všetko. nikdy v živote už nekúbal. Nikdy. Lebo človek sa tu snaží, má piť vodu. No ale ani vodu tu nemôžem piť. To tomu vržne ešte. Pôjde, napíš sa, veď sa nič nezmení, ty nedáš kill srandy. Ja som škvíry robka. Som škybný maker sám, podáš? Ne, nevadí. Ozaj? To poviem Radovi, že Ale máme môžeš držať škvíry. mu, kamo, ja sa vždycky spadnem, proste. A vždycky ma zabije, ten istý čau, proste. Vždycky padnem tam, kde proste som strieľal. Ale tak to je tvoja chyba, vieš, že tam padáš. Trúbka. Ale... Sáče ticho, lebo... Vodu by som nakol, cez monitor. Ten monitor si zabil. A mám 50. Lovie, Robko, za tebou. Hej, lovo, riadne. Dvaja. Poď si mi to oného zara niečo roll inak. GG. A skurvené, Ečka, do ryti, BBCčka. Môžeme bez Nie, ide